Ďakujem vám pekne. Moje meno je Martin Halas. Ja by som začal tak, aby ste najprv pochopili, že kto sme, čo sme, lebo tá prvá politická naša nota je, že sme normálni, muž a žena. Žiadne iné pohľavia. Slovenské rodiny, nie cudzinci, nie ukrajinské rodiny, slovenské rodiny na prvom mieste, slovenské deti. To aby ste vedeli, že kto sme, čo chceme dosiahnuť a čo chceme robiť. Dúfam, že ma teraz niekto z vás sa nebude smiať, ale ideme vyhrať voľby. Opakujem, ideme vyhrať voľby. A chceme, aby bol Zoro premiér. Ideme všetko preto urobiť, aby to na budúci rok vyšlo, pretože ak ľudia dajú znova šancu tým politikom, ktorí sú tu 35 rokov, môžu to urobiť, ale potom nečakajte, že sa niečo zlepší. Keď potrebuješ vedieť, volať čo o svojej konkurencii, tak musíš počúvať, musíš vedieť, aké majú taktiky. Čo sa týka, okrem toho, že muž a žena, my absolútne odmietame akékoľvek politické mimovládky na školách, v kultúre, kdekoľvek inde. Je to ročne okolo 500 miliónov eur. S niekým z vás som tu mal pred začiatkom diskusiu. Začala sa veľká debata o tom, že by sa mali rušiť 13. dôchodky. Ak sa má 500 miliónov eur ročne použiť pre mimovládky a ak sa majú rušiť 13. dôchodky, tak právo na pravdu hovorí nie. 13. dôchodky garantujeme, že zostanú zachované, aj napriek tomu, že už niektoré koaličné strany začali hovoriť o tom, že sa budú rušiť. A my k tomu ideme dávať zo zdravotného poistenia, to znamená nie zo sociálnej poisťovne, každému seniorovi kúpele zadarmo. Kúpele zadarmo znamená, že bude prevencia pre seniorov, čaká to každého z vás. Aj prepočítané overené, keď budú chodiť naši seniori do kúpele, tak budú zdravotne fit a nebudú toľko čerpať z zdravotníckeho systému. A povedzme si pravdu, sme tu v tomto krásnom parku. Kto postavil tieto kúpele? Tí, čo ich sprivatizovali, alebo tí, čo tu sedíte? Kto Občania. Dobre, a tí občania sú dneska v dôchodkovom veku. Cesty, nemocnice, školy. To je to, na čo sa zabúda. Tá diskusia, ktorá sa dneska vedie o tom, čo rušiť pre seniorov, je absolútne cesta. Absolútne cesta. Tento Winter to tu postavil. Takže dostanú 14. dôchodky vo forme kúpeľov. Každý senior, sme symbolicky v kúpeľov, dostanete dôchodky. Ste za? Čo máme s deťmi? Čo sa týka rodiny s deťmi, mamičky, ktoré pracujúce mamičky, ktoré vychovajú deti, musia byť navyše k tomu, čo je dnes odmenené za to, že vychovávajú deti. Je to fér. My sa nechceme dovážať pracovníkov z tretích krajín. My chceme, aby sa tu rodili deti, aby tu zostali a žili Slováci. Odmietame model, ktorý je v Rakúsku, v Nemecku, kde polovica detí v školách dneska do 15 rokov sú deti potomkovia migrantov. To tu nebude na Slovensku. Za to potrebujeme podporiť slovenské rodiny, slovenské pracujúce mamičky a my garantujeme, že dostanú určitú sumu, nebudeme teraz hovoriť, či to je presne 200 alebo 250 eur mesačne, ale v závislosti podľa počtu detí dostanú mesačne navyše. Táto vláda konsolidáciou bere tento rok skoro 1000 eur rodine s deťmi. To je absolútne nefér. A ešte chcú brať aj 13. dôchodky. Začala o tom hovoriť aj koalícia a hovorí o tom opozícia. Ak necháte prepadnúť hlas Zorovi Kolárovi, a právo na pravdu, tak sa tu dostane Šimečka a spol, Naď, a budú rušiť 13. dôchodky. Takže vás chcem požiadať, nakoniec, aby som nehovoril už dlho. Sme tu pre vás, pýtajte sa, toto sú naše základné piliere. Sme normálni, sme slovenskí a budeme robiť všetko preto, aby sa slovenské rodiny s deťmi, pracujúce mamičky, ale aj seniori, mali podstatne lepšie, ako sa majú dnes. Ďakujem.